Takže, čaute, vítam vás pri druhom vlogu. Teraz je to taká poznávačka, jaké mám hry na počítač a čo vás ešte bude len čakať, jaké mám a čo vás bude čakať. Čo nové? Dneska sme boli na Krstinách, potom sme bol som v Kaštieli na Kofolu a také, bol tam program a som tam s bratom. A čo tak povedať, pozdávačku si dáme chvíľku a ešte niečo také. Dneska bol dosť dobrý deň a ďakujem za ten jeden like, čo ste mi dali, si do vás necením. Večer už budem mať 2 lajky, potom 3, 4, 5 a budem mať dneska jeden odber. Poprosil som jedného youtubera. Začneme ku tej výbave. Ako aj prvé sú takéto tie herné sluchátka. Herné. Pozrite. Počkajte, ak ich mám ukázať. Nie sú to až také herné, ale dostal som ich od notebooku. Neviem fakt. Nie, až tak herne nepopadajú, ale budem z nimi dať, čo bol. Ale je tu taká prvá. Dobre, máme všetky hry. Hej, mám všetky, pardon. Takže je to ten Hulk, ktorého chcem urobiť videjko. Lampku svieti. Je to ten Hulk, je to Hulk, takže, pardon, tak to vyzerá CD. A také je vypadne. Vy to asi nevidíte, ale moc veľa odpadne, takže ani neviem, takže na Hulka sa tak nespieráte. Potom toto asi neviem, či budem točiť. GTA San Andreas. Takže neviem, či budem točiť, fakt. Asi ne. Dobre, teraz si odskočím na 5 sekúnd. Takže neodchádzajte. Takže už som to vybavil, a tam to nebolo počuť a pokračujeme ďalej. Je to táto hra Avatar Leaks, na to tu sa veľmi teším. Avatar the Game, pardon. Je od PC online. Budem to hrať takými youtubermi. A zatiaľ ma už čaká škola, takže vôbec sa nechce ísť. Aj to budem hrať. CD je jednoduché. A teraz ide zlatý kilolinec programu. A ešte mám Put in 10. A potom prídu aj PS3 hry. Už idú asi. No je to toto. Tuto polož mi prišiel môj sekretár, s ktorým budem natáčať ten videjka. Takže počkaj. Pardon. Toto video odhadujem na 10 minút. Budem ešte dosť veľa. Takže. A to je asi posledná hra z PC. Môže sa pozdraviť. To je môj sekretár. Čaute. Dobre, choď preč. Dobre, takže je to táto GTA 4. A fíha, je od 18 rokov. A ešte keď môžete, buďte takí dobrí, by ste mi mohli napísať do chatu, do komentároch, že na čo slúži asi tento disk. Lebo ten viem, to je hra, tento je hra a tento je disk. Nerušte. Takže teraz pôjdeme k PS3 hrám, čo som vám aj sľúbil včera. Máte sa na čo tešiť, ľudia. Začneme od spodu, začneme s toho asi najlepšou hrou. To už všetci poznajú, je to Grand Theft Auto 5. Dobre, takže jednu máme. Budeme určite natáčať. Potom je to NHL 10. Je to bratová hra. Páči sa mi dosť. Takže natáčame 4:39 minút. Potom je toto Minecraft. Toto asi nebudem natáčať. Toto budem na počítači natáčať. Potom je tu Farming Simulator 2000, pardon, ja som sa nepripravil, 2012.
2012, lebo fakt som to dohral. Potom je to táto bezchybná hra Call of Duty Black Ops. Tu som už prešiel, bratom sme ju prešli na 4 krát a stále nás baví, takže bude to. Asi ideme kupovať novú hru Ghost Rider 2. Dajde. Takže potom je to Brink. A nechčel si. Je to Brink, proste je to klasika, streľačka. Fuj. Sekretár. Poď teraz to. Dobre, potom je to, čo som dostal ku Playku, Gran Turismo 5, je to dobrá hra, a kedy si spolu s bratom zahrajeme, lebo mám aj voľné, ale málo kedy. Raz za mesiac vyjde hra. Takže už o 4 týždne bude počítač, takže máte sa na čo tešiť, a keď nie, tam budem na Playku. Potom toto hra som dostal ku Playku, raz som ju hral a mne dcera prestala baviť, to je blbosť. Potom je tu Infamous 2, je to tiež dobrá hra, tu si určite zahrajeme, určite. Potom prejdeme na takú celú a poslednú hru, je to Skate 3. A teraz prejdeme k tým hrám, ktoré by som si chcel kúpiť. Takže určite si kúpime si Outlast, Amnéziu, Rust alebo 7 Days to Die. A píšte, čo je lepšie, Rust alebo 7 Days to Die. Takže, a ešte vám ukážem, čo pijem, keď som smedný. Gracias, pane, señorita. Pardon. Toto bude na videu. Toto keď dám 29 000 odberateľov. Takže dneska ešte sa chcem porozprávať o tom, čo som zažil. Boli sme na Krstinách, potom sme boli v Kaštieli, a Kaštieli bolo dobré. A čo tak ďalej? Ešte neukončím video, lebo ešte by som chcel vám povedať. Takže zajtra mňa čaká škola. Že nevykukuj tam. A už je dosť veľa hodín, ja už som dosť unavený, takže dáme si kolu. A ešte toto zbierajte, vám to odporúčam. Našiel som jeden kamarát mi to povedal, ktorého nechcem menovať, že za takých je to, on to dneska uvidí. Nech počúvaj, keď to vidíš, napíš to do komentu, že či to je pravda, čo si o tom povedal. Za týchto panačikov môžete dostať 150 eur. Tomu fakt neverím, ale on mi to povedal, takže sú také nasávky, počkajte, na malíček ide. To tam nejde nikde, kde ju mám dať. A ten ide tak, ahojte, a to tu budem tak držať. Takže za celé tie panačiky ja ich mám a 150 eur budú tamtému molému. A teraz ešte čo? Na zatiaľ 8:29 minút, dáme to na 10 minút a skončíme. Nevykukuj tam, ešte raz a ti odseknem hlavu. Takže môj sekretár mi teraz prinesie čistý papier a pero. A to je. A teraz hoď to pero alebo celú. A zahrajeme si jednu takú hru. Ja už si kúpim držiame, bo na to fajne bavíš, vždy to už mám. Nemusíš, sekretár, nemusíš. Teraz nakreslím jeden obrázok a vy si tipnete, čo to je a napíšete to do komentu a zajtra hneď po škole 1-minútové video ukážem ten obrázok. Takže môžete pozerať, kreslím.
nakreslené, natáčame 10:05, takže vám to tak z rýchlosti ukážem. Takže tento papierik si uschovám, prosím sekretárku, aby tieto hry si nechám. Ešte vám o nich dačo poviem, aby všetky plejkové hry odniesla. Sekretárka, poďme. A zajtra budeš na videu. Padej. Takže natáčame 10:29, dáme zaokrúhlime to na 1 a zakončíme fakt. A teraz sa súťaží, to sa týka toho kreslenia, napíšte len do komentárov, čo si myslíte, že nakresľujú. A je to postava, je to taká známa postava, taká, to je už veľká indícia. Takže, budeme počítavať 9, 2, 3, majte sa fajn.